Dobrý deň, milí páni, milé dámy, vážení priatelia a všetci občania Slovenskej republiky, žijúci v Británii, ktorí pevne verím, že budú môj príhovor vidieť neskôr na videu. Na úvod sa mi dovolte veľmi pekne poďakovať za to, že ste sa tu dnes zišli a že sledujete môj príhovor. Budem stručný a môj príhovor sa budem snažiť spraviť v krátkosti. Musím konštatovať, že brexitová situácia sa ešte nevyvinula do konečného stavu. Jednu vec však vieme na 100%. Brexit znamená Brexit. A tento fakt už nikto nezmení. A tu som toho názoru, že sa treba pripraviť aj na najhoršie. A tým môže byť odobratie napríklad niektorých z našich práv, ba čo dokonca viac, niektorí z nás môžu stratiť aj voľný pohyb v Británii. Veď predsa Británii už nikto nebude diktovať, čo môže a čo nemôže, čo musí a čo nemusí. Osobne ako Slovák žijúci v zahraničí túto situáciu cítim presne tak, ako i všetci ostatní, všetci občania Slovenskej republiky, žijúci v Británii. Aj preto som sa rozhodol pre kroky, vďaka ktorým by britská vláda mohla zabezpečiť všetkým čestne pracujúcim Slovákom všetky ich práva tak, aby boli nedotknuté a nezmenené. Rozhodol som sa pre vytváranie návrhov, podnetov, ktoré sa budem snažiť dostať do tých